Po vyjadreniach Ondru Novotného ako promotéra Oktagonu a aj Carlosa Vémolu už poznáme tiež verziu Patrika Kincla ohľadom toho, prečo sa nepodarilo dohodnúť túto trilógiu. Pôvodným reakciám Novotného a Vémolu už som sa venoval aj v aktuálnej epizóde magazínu Týždeň v klietke, kde túto tému nájdete, ale v skratke ešte pripomeniem, o čom bola reč. Novotný tvrdil, že Kincl mal príliš vysoké požiadavky, na ktoré vraj nemohli pristúpiť a spomenul, že nie je ochotný platiť v Čechách UFC titulové peniaze. Spolu s Palom Nerudom vraj musia dobre zvážiť veci a spočítať to tak, aby to ekonomicky dávalo zmysel a nemôžu to robiť pre niekoho zlaté oči. To boli jeho slová, no a Vémola zas prehlásil, že Octagon chcel možno Kincla chrániť, lebo sa im neoplatí zaplatiť Kinclovi veľké peniaze, ak ho on vymaže tak, ako naposledy Langera. Dlhšie sme čakali aj na avizovanú reakciu zo strany Patrika Kincla, ktorý teraz nahral video na svoj kanál, kde vysvetľuje, ako to vyzeralo z jeho pozície a na rovinu povedal, že mu neprišlo fér, ako sa tento príbeh vykreslil do médií. Krátko po Oktagone 47 vraj mal krátky rozhovor s Ondrom Novotným, kde mu povedal, že je za trilógiu, ale najskôr chcel vedieť, či je Vémola schopný spraviť váhu a keby ju Carlos nespraví, tak sa bavili o tom, s akou toleranciou by ešte bol ochotný zápas vziať. Až potom chcel vraj riešiť podmienky tohto zápasu a keď na to neskôr pri ďalšej komunikácii došlo, predstavil svoje požiadavky a teraz aj verejne prezradil, aká bola jeho predstava a tvrdí, že nechcel žiadnu jachtu ani doživotnú rentu alebo niečo podobné, ale rovnakú sumu, ako dostal jeho rival za odvetu. Co som si pročítal v vyjádření, tak na mě to působí tak, že jsem si řekl tady o vilu a jachtu v Karibiku a doživotní rentu, ale tak to podle mě není. Já jsem jasně řekl na rovinu, že chci stejnou smlouvu, jako měl Karel za zápas se mnou na jaře. Že chci stejné podmínky, nechci víc, nechci míň. Ako pritom Kincl hovorí ďalej, chápe, že Vémola mal za odvetu vyššiu výplatu a uznáva, že vtedy bolo v podstate promo postavené najmä na Terminátorovi, avšak tým, že ho porazil, tak by to tentokrát vnímal 50-50, keďže sa výhrou zaslúžil o to, že trilógia by bola teraz taká veľká. Rovnako pripomína, že by znova naskočil do rovnakej prípravy a za veľký mínus považuje aj negatívnu atmosféru okolo tohto zápasu. A Kincl rovnako priznal, že ho naštvalo video, na ktorom Vémola na turnaji KSV v rozhovore povedal, že to on si vyberá súperov, na neho sa stojí rada a trilógia je vlastne dohodnutá, lebo Kincl to vezme. Kvôli tomu chcel definitívne Patrik Kincl trvať na svojich podmienkach. Ale aká bola reakcia Oktagonu? Novotný podľa Kinclových slov spochybnil čiastku, ktorá sa k nemu dostala a povedal, že nie je presná. A tak Kincl navrhol iné riešenie. Ale stačilo to vyřešit, že mi ukáže Karlův kontrakt, kolik měl, jaký měl podmínky za zápas se mnou a já bych do toho skočil. To se nestalo, tam mi bylo řečeno, že jeho smlouva je tajná a další věc, která mě zarazila, že já nemůžu vidět jeho podmínky, ale moje podmínky, které jsem si řekl, tak byly přetlumočený Karloj a ten s tím nesouhlasil. To je pro mě takový asi feedback zpátky, že možná moje budoucí zápasy bude řešit Karel, ne přímo Oktagon. Tak nevím, jak to dopadne do budoucna. Týmito slovami narážal na predošlé vyjadrenie promotéra Oktagonu, ktorý priznal, že o Kinclových požiadavkách rozprával s Vémolom. Tu je konkrétna citácia Ondru Novotného z rozhovoru na portáli Sport.cz, kde hovorí o tom, aká bola Carlosova reakcia. Na jednu stranu z toho bol prekvapený, ale keď sme mu povedali Patrikove požiadavky, tak by s ním ani náhodou nechcel ísť ani v prípade, keby som si ulietol a chcel mu to splniť. Chápe, že je to mimo misu, sú to ale interné veci a nechcem to moc rozoberať. Na toto teda zrejme Kincl narážal a tiež odmietol, že by si vypýtal UFC titulové peniaze, ako to bolo naznačené a uviedol, že v takých číslach sa vôbec nepohybujeme. Odkaz na celé vyjadrenie Patrika Kincla, ako aj na rozhovory s pohľadom Ondru Novotného a Carlosa Vémolu, ktorým som sa venoval tiež v predchádzajúcich videách, nechám v popise. Nech si prípadne viete aj spätne pozrieť všetky súvislosti a utvoriť si ucelený obraz, keďže v týchto kratších videách nie je priestor venovať sa úplne všetkému.
No a tak sme sa ocitli v súčasnej situácii, kedy sa nepodarilo dohodnúť trilógiu Kinsla s Vémolom a namiesto toho bude šampión obhajovať svoj pás proti Vlastovi Čepovi, ktorý už bol nejaký čas jasnou alternatívou pre titulový súboj. A to bude hlavný zápas koncoročného Oktagonu 51.